máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ich revírom sú najmä nemocnice či zdravotnícke zariadenia, no a ich pracovným nástrojom primárne červený nos a prípadne ukulele. Pekný deň. V našom podcastovom štúdiu JOJ24 sa aktuálne nachádzajú zdravotní klauni, konkrétne Kristýna Šťastná. Dobrý deň. A Laco Ladomíriak. Ahojte. Najprv ale vôbec predstavte červený nos tzv. Clown doctors. Čo to znamená v praxi? Čomu sa venujete? No tak my sme organizácia, ktorá pracuje v nemocnici, chodíme za deťmi ťažko chorými, takisto máme iné programy pre staršie ročníky a snažíme sa vlastne odbúrať taký ten stres, nepohodu, smutok, ktorý nastáva, keď je človek niekde hospitalizovaný. Ako to v praxi vyzerá? Kedy prichádzate reálne do tej nemocnice? Koľko trvá to vaše vystúpenie? Lebo vy nie ste vyslovene zdravotnícky personál, ale práve snažíte sa možno zľahčiť tú situáciu na daných oddeleniach, napríklad aj leukemickým pacientom? Nie sme priamo zdravotnícky personál, ale úzko s nimi spolupracujeme. Čiže naše návštevy sú pravidelné a poväčšine sú v poobedných hodinách, ale máme aj program, kde sa nastupuje skoro ráno a tam je do nejakého obeda, sa mi zdá, alebo tak nejako? Tých programov je niekoľko a sme už 20 rokov budeme na Slovensku vlastne fungovať, takže 20 či 15, teraz neviem. Nie, myslím, že aj 20. Budúci rok oslovujeme 20 rokov. No. A vlastne za tých 20 rokov, ako sme sa vyvíjali, sme sa zväčšovali, prichádzali ku nám ďalší ľudia a vlastne tá kapacita toho, čo sme mali nastavené, sa zväčšuje. A sú rôzne programy, kedy my vlastne chodíme do nemocnice za deťmi. Je to na pravidelnej báze, čiže máme normálne stanovený deň a čas, kedy navštevujeme niektoré oddelenia, ako je napríklad onkológia detská, tam sa chodí dvakrát do týždňa, chirurgia, čo sú také veľké oddelenie, tam sa navštevuje dvakrát do týždňa, ale potom aj menší, ortopédia, Biskupice chodíme za deťmi. Čiže je toho naozaj veľmi veľa. Uh-huh. Ako funguje v praxi vôbec tá vaša návšteva? Vy zaklopete a poviete, že môžete ísť ďalej, alebo stalo sa vám vôbec niekedy, že vás nechceli? To ste presne povedali, lebo my zaklopeme a dávame možnosť si vybrať, že či áno, alebo nie. Ale aj keď nás odmietnú, tak skúsime to stále na dverách, ale po väčšine sa dostajeme dnu. že nám to povolia. Keď vás vyhodia, tak sa vrátite oknom, ale niekedy vás povolia. Sú tam väčšinou aj rodičia s deťmi? Samozrejme, na niektorých oddeleniach sú aj rodičia, hlavne s tými malými deťmi, alebo na onkológii, keď sú dlhodobo hospitalizovaní. A skúšame vlastne niekedy aj cez tých rodičov sa dostať, lebo mnohokrát tí rodičia si viacej uvedomujú, čo sa tam deje a sú z toho viacej vystresovaní. Čiže vtedy viac klamujeme pre rodičov a vlastne to dieťa, keď vidí, že ten rodič tak ako keby sa usmeje, trošku to z neho opadne a začne reagovať, tak aj to dieťa sa potom uvoľní a potom prejdeme pomaly na neho. Ono vlastne k tej otázke by som chcela povedať, my sme jediný ten personál, ktorý tam je a dieťa má možnosť nás odmietnúť, pretože keď vojde lekár a musí ho vyšetriť, tam jednoducho si nemôže vyberať. Ale my vždy vojdeme s tým, že či môžeme ísť ďalej, či nás chcú, či nechcú a je to naozaj na nich. Ale nezdávame sa, tak ako povedal Laci, a mnohokrát aj ten odchod je tak nešikovný, že to dieťa už začne reagovať a svojím spôsobom už sme v izbe, ani si to neuvedomí. Vy nosíte so sebou aj nejaký hudobný nástroj? Ako funguje vôbec to? Nazvime to predstavenie, alebo je to improvizácia? Vy máte scenár? Scenár tam nie je. Vždy to ladíme podľa toho, aká je atmosféra v tej izbe. Čiže
Aká bola otázka? Čo si všímate? Čiže nemáte scenár, je to vyslovene len je na improvizácii. Čiže vy máte pár sekúnd na to, aby ste vyhodnotili celú situáciu, ktorá je v tej danej izbe a venovali sa napríklad konkrétnemu malému človeku. Samozrejme, aj v tej našej improvizácii sú nejaké pravidlá a máme nejaké overené triky, ktoré fungujú. Ale áno, je to tak, že vojdeme na tú izbu, zistíme, aká je situácia, aké je tam napätie alebo celkovo a podľa toho aj vekovo vidíme dieťa, tak sa snažíme už nejako na neho zapôsobiť alebo vymyslieť niečo. Áno, keď je 15-ročný chalan, tak mu začneme hrať kukulienku a... A pozera na vás, že čo? Ale aj ten humor je prispôsobený tomu veku, samozrejme. Rozumiem, čiže viete to urobiť napríklad v takom rapovom podaní, hej, tú kukulienku? Dá sa urobiť aj v metalovom, aj v hociakom podaní tá kukulienka. Podľa toho presne to otočíme, čo by ten, to dieťa nečakalo, tak to začneme robiť. Rozumiem. Čiže tam je vlastne tá eskalácia humoru, ten nečakaný zvrat možno. Mm. Ono vlastne ako klauni vychádzame hlavne z toho, že taká tá nepohoda a trápnosť, ktorá nastane. Veľakrát ako ľudia sa to snažíme rýchlo zakryť, že oj, naurazil som do dverí, tak to bol trapas, hej, snažím sa to otočiť na nejakú inú stranu. A toto je vlastne clown, ktorý keď narazí do tých dverí a ide to nejako zahrať, tak sa mu stane ešte niečo horšie a vyslovene sa ako keby mácha a čvachtá v tom trapase a užíva si to s tým, že je to naozaj trápne. A vlastne aj tie deti... keď zistia, že teda niekto je na tom ešte horšie, alebo že toto by si povedal, že už sa nemôže stať, tak vlastne tá situácia sa uvoľní, začne smiech a je to také... A vždy sa dá pokračovať. Samozrejme, robíme aj také veci, že sa zmení tá izba na niečo iné, že vytvárame situácie, ktoré by človek ani ho nenapadli v tej nemocničnej izbe, že mu môžu vzniknúť. A vlastne taká tá sloboda a... to všetko, čo tam prinášame, je dôležité. Vy sa možno snažíte aj strategicky odviesť pozornosť, napríklad, keď má dieťatko strach z odberu krvi, prípadne ide vyslovene na operáciu nejakú náročnú, tak ho takisto viete sprevádzať? Máme niekoľko teda programov, ako sme hovorili. Máme pravidelné návštevy v nemocnici. Potom máme ambulancie, kedy vlastne pondelky a piatky chodíme na ambulancie, ktoré sú na Kramároch. Navštívime vlastne všetky tie chodby, si prejdeme, kedy tam tie deti čakajú a naozaj niekedy čakajú aj dlho. A potom máme rôzne programy, ako napríklad NOS. NOS je, chodíme s deťmi na operačné sály. To znamená, že klaun je tam už naozaj veľmi skoro, ešte pred tou vizitou lekárov, a dostane vždy nejaký zoznam, pracuje so šípkou, ktorá odprevádza deti na operačné sály a našou úlohou je tie deti nejako odputať od tej pozornosti, že teda čaká ich nejaký zákrok. A my sme s nimi pred tým odvozom na tú operáciu, odchádzame s nimi cez celú nemocnicu s tou šípkou, odvezieme ich vlastne až na tú operačku a snažíme sa urobiť všetko preto, aby sa tie deti smiali, aby zabudli vlastne na ten stres. Vy ale sa nevoláte reálne pre deti. Laco, Ladomiriak a Kristýna Šťastná, aké sú vaše také prezývky? Môj klaun sa volá doktor Venco. Tutti della von Weizenberger. Je to veľmi dobre zapamätateľné. A Kristýna? No, ja som sa moc tým nejako nenamákala tým, že mám také meno, ako mám Šťastná, takže ja som sestrička Šťastná. Pracujem už 10. rok a vlastne som postúpila z kuchyne na sestričku a teraz je môjim cieľom stať sa vrchnou sestrou na oddelení. Tak dúfam, že sa podarí. Každopádne vy obaja ste herci aj pre televíziu JOJ. Môže byť ale každý herec s takýmto zdravotným klaunom, čo musí mať, aké charakteristiky možno v sebe, aby dokázal robiť takúto pomerne náročnú prácu? Každý, kto sa chce dostať vlastne k nám, ku zdravotným klaunom, tak prechádza výberovými kolami, ktoré sú celodenné, štvordňové. No a tam sa vlastne skúma, že či ten človek je empatický, či... Je to vlastne celé taká ako keby hra. Že človek má pocit, že sa na tom workshope hrá
ale svojím spôsobom je to taká aj psychická záťaž na toho človeka, aby sme vedeli, teda aby naši kauči a riaditeľ, ktorý tam vlastne robí ten výberák, vedeli, ako vedia ľudia reagovať v stresových situáciách, lebo nemôže sa stať, že by teda klaun nejako vybuchol alebo nevhodne zareagoval. Veľakrát vidíme veci, ktoré teda nechceme, alebo sme aj súčasťou, že sa niečo stane. A naozaj tá empatia a taký ten ľudský prístup tam musí byť, že kedy sa človek vie stiahnuť, aj keby mal neviem akú pravdu, ale proste si nás tak preverujú, ako keby. Tieto výberáky sú naozaj že dosť prísne, ale ja napríklad som prešiel až na tretie kolo. Ani nevieš ako. Ani neviem ako. Trikrát som tam bol. Čiže sa to nepodarí niekedy na prvý pokus. Nie, máme kolegu, ktorý tam bol 7-krát. Ale nakoniec sa dostal. Nie je to isté, že prídete na ten konkurs a ste tu, sú naozaj ľudia, ktorí skúšali niekoľkokrát. A treba skúšať a bojovať, lebo mnohokrát aj v živote sa nám stane, že za ten rok, kým prejde to druhé kolo, sa niekam posunieme ľudsky a zase inak reagujeme, inak pristupujeme k veciam. Ale zase, aby ste si nemysleli, druhé kolo nie je až o rok. Ty si myslela si... Jej, druhé kolo. Ja akože keď sa opäť dostanem na to prvé kolo o rok, ja skúsim to druhý raz. Áno, tak, lebo sú teda klauni, ktorí aj viackrát skúšali a netreba to vzdávať. A práve aj to je super, že chcú, aby to bolo ich poslaním a to je potom vidieť, že v tej práci. Čiže napríklad, keď to skúsim 10. raz, tak už si povedia, bože, tá tu bude chodiť každý rok, ale tak už to zoberieme. Dobre, mám nádej, lebo ja musím na seba boncnúť. Ja som totiž to na takomto výberáku bola. Uh-huh. Trvalo 8 hodín, čo bol v podstate taký bežný pracovný čas, keď nerátam tú obedovú pauzu, ale my sme naozaj robili hocičo. Mali sme tam hádzať balónom, mali sme si pamätať mená, boli tam stresové situácie, že padáte z Burj Khalifa za 60 sekúnd, predstavte sa. Má to byť zároveň smutné, milé, akože vtipné. Učili sme sa tam nejakú rytmiku. Hodil nám ukulele, že hrajte, ja, že preboha. Čiže vy musíte mať aj taký talent, že hudobný, musíte vedieť spievať, prípadne hrať na ten nástroj, alebo vás to už potom postupne v rámci nejakých workshopov naučia. Ako nie je to podmienka, ale je to skôr výhoda. A hranie na to ukulele nie je až také obťažné, že by sa to človek nenaučil. My prechádzame rôznymi workshopmi. V podstate my sa celoživotne vzdelávame, chodíme na tie workshopy aj do Viedne, kde máme naozaj že výborných lektorov. Ono to nekončí tým, že vás prijali, ale naozaj, že musíme si niečím prejsť. Máme rôzne tie workshopy zamerané napríklad na aj so psychológmi, aby sme teda vedeli, že aké sú choroby a ako aj, pretože robíme aj s deťmi na psychiatrii, ktorí sú akože hospitalizovaní. Čiže naozaj to vzdelávanie je nekonečné, nekončí nikdy. A teraz nám dali vlastne také, že za určitý čas musíme aj spraviť si nejakú takú certifikáciu, aby teda aj združenie videlo, že teda sa snažíme a máme už niečo za sebou. A už máme vlastne 40 certifikovaných klaunov. Je to ako, je to medzinárodná certifikácia, kde je zapojených 11 krajín. Áno, pretože Červený nos nie je iba na Slovensku, je to 11 krajín. Sídlo majú vo Viedni, RNI, Red Noses International, a vlastne tam funguje aj to gro toho vzdelávania. Koľko vás je vôbec celkovo teraz na Slovensku, či už certifikovaných, necertifikovaných, alebo aj vo svete? Máte takéto štatistiky? Tak na Slovensku je nás 68 plus umelecký riaditeľ. Dobre. Teraz sa robí ďalšie výberové konanie, kde dúfame teda, že aspoň 4-5 klaunov nových zoberú, lebo naozaj tej práce je dosť. My sme rozdelení na 4 týmy na Slovensku. Na východoslovenský, severoslovenský, Západný a stred. No a hľadáme, teraz vlastne boli výberové workshopy do severného kraja a sem na západ. No a celosvetovo z tých 11 krajín, ja to mám aj niekde poznačené, je okolo 400 klaunov, sa mi zdá. Dokopy. Koľko ale vôbec trvá, než ten vlastne človek príde na to prvé kolo a reálne otvorí tie dvere nemocničnej izby? No, ono vlastne je výberové konanie,
ktorým si teda musia prejsť, má niekoľko 3 až 4 kola, podľa toho, ako teda uznajú, že ešte potrebujú tí klauni na niečom zapracovať. Ďalší krok je ten, že ten nový klaun, ktorý teda je prijatý, ide s nami pozrieť, ako keby, čo robíme konkrétne v tej nemocnici, pretože nemôžeme len tak niekoho zobrať do nemocnice, na to sú nejaké paragrafy, predpisy a vlastne musíme to všetko rešpektovať. Čiže klaun nový sa príde, iba pozerá, ako vlastne pracujú klauni. Má niekoľko teda návštev takýchto. Potom je zapojený s nami, čiže klaunujeme, ako keby pracujeme už traja v tej improvizácii. Ale poučenie stále, akože klauni pracujú v dvojici. Gro je našej práce dvojica a funguje mužsko-ženský princíp, aby tam bol teda jeden muž a jedna žena. Pretože niekedy aj tie návštevy, že niektoré deti sa napríklad boja mužov, alebo nepôsobí to na nich tie menšie dobré, takže vtedy tam príde tá klaunka a viacej spolupracuje s tým dieťaťom ona. Keby. No a potom vlastne v tej trojici je zapojený ten klaun a potom máme kaučo, ktorý vlastne ako keby vychovávajú, zaučajú toho klauna a naučia ho vlastne všetky princípy, ktoré vieme a čo funguje, a ten rok asi robí s ním on. Každopádne, tak či onak, nie ste psychicky počase aj vyfľusnutí z toho? Nepotrebujete vy sami nejakú psychologickú pomoc, keď pravidelne, koľko ste hovorili, že 8 krát do mesiaca sa nachádzate v takýchto zariadeniach? No, je tam nejaké rozmedzie od do nejakých maximálne, sa mi zdá, že Máme urobené tak, že mali by sme ako klauni mať najmenej tých 5 návštev za mesiac. A potom vlastne je dohoda do nejakého stropu okolo tých 10 klauniat, pretože je to naozaj niekedy vyčerpávajúce. A máme vlastne na to tie koordinátorky, kedy my im dávame svoje termíny a oni to už tak zosúľadia, aby sme aj navzájom v tých dvojiciach pracovali. Každopádne, ale moja otázka skôr znie, že ako sa odosobniť a naozaj neplakať, že možno aj to výberové kolo už určuje, že okej, tento je psychicky zdatnejší, že vie pracovať s tými možno Samozrejme, aj tam sa na to prihliada, ale ide o to, že vy keď ste tam v tej situácii a máme ten svoj kostým, hlavne nos. Je to pre vás taká obrana? Je to určite taká nejaká maska, za ktorú sa vieme aj miskovať, ale v tej situácii, keď sme tam a našou úlohou je vlastne rozosmieť alebo odľahčiť tú situáciu, tak vy rozmýšľate, ako to urobíte. Nerozmýšľate na tom, že čo vidíte v tej izbe. Samozrejme, pristupujete s tým k tomu, že čo môžete, ako, aký fór použiť, ale celý čas vám šrotuje v hlave, čo urobiť. Mm-hmm. A tú spätnú reakciu vy máte hneď, či to funguje alebo nefunguje. Laco, a keď odídete z tej nemocničnej izby a nastupujete do auta smerom domov, nikdy sa vám nestalo, že mali ste vnútornú potrebu nejak kričať alebo plakať, alebo čo ste videli, že až potom to vlastne prišlo? Ako človeku potom neskôr dochádzajú tie veci, ale stále to ostáva ako keby tom klaunovi. A ako ste sa pýtali, tak máme aj supervízie skupinové, raz ročne. Aj individuálne. Ale sú aj individuálne, čiže je tam aj tá pomoc od združenia, že dá sa takto vyventilovať aj niekde inde. Aké vlastnosti musí mať reálne ten klaun, ktorého robíte vy? Lebo bežne, keď sa poví klaun, tak každý si predstaví It, ten horor, ale Aha. Vy ste skorej na spôsob Laurela Hardy možno, ano. Alebo Bolek Polívka, že tam trošku do inej sféry vstupujeme. Je to ten princíp tej dvojice, že jeden je blbý a ten druhý ešte vie byť ešte blbší. A vlastne užiť si tú trápnosť na tej izbe. To je ten princíp toho. A je to potom tá improvizácia, že čo tam už tí dvaja dokážu urobiť. Na to sú aj tie workshopy. Máme rôzne pohybové workshopy, kedy sa vlastne učíme využívať telo ako prostriedok nejaký. Učíme sa, aby sme sa nezranili my pri nejakých nárazoch alebo pádoch. Potom máme hudobné workshopy a vždy je všetko zamerané. Potom máme na vyslovenie spoluprácu v tej dvojici a je to super. Takisto aj, ako už bolo spomínané, psychologické tieto prednášky z psychológie, vlastne zo sociológie,
že musíme byť vzdelaní aj v tomto smere. Mm-hmm. Váš umelecký riaditeľ sa ale v minulosti nechal počuť, že klaun je tzv. Kráľom času. Čo to znamená? No to je hlavne to, že z tej trápnosti, ktorá sa vám stane, rýchlo neutečiete, ale naozaj si ju vychutnáte. Mm-hmm. Čokoľvek urobíte, zostať v tom, uvedomiť si to a hlavne na tom tele, tvári to úplne nechať prejsť. Nech si to teda aj to dieťa a užije a vidí, čo sa s vami deje v tej situácii. Čiže problém je náš chlieb. Čím väčší problém, tým to je lepšie. A vyžívate sa v tom. Áno, áno, áno. Viete sa vy aj takto teraz normálne len z fleku predstaviť práve ako taký klauni? A povedať niečo o vašej práci, že urobiť si taký vlastný teraz podcast? Ako teoreticky by sa dal, len to by už nebolo na, dajme tomu, pol hodinku. Ale, teda bolo by jedna otázka na pol hodinu, asi takto by som to povedal. Čiže vy dokážete jeden problém analyzovať jednoducho na 30 minút a stále na to pozerať z modrej, červenej a fialovej farby, hej? Že sa to... Tu je, že... Určite, že kým by sme sa k tomu predstavovaniu dostali, tak by to veľmi dlho trvalo. A možno by k tomu ani nedošlo. Aha, OK. Niekedy sa vám stalo, že to dieťa nereagovalo, alebo bolo stále smutné? Boli aj také prípady? Ako mali sme, sú rôzne prípady. Niekedy sme ušli na izbu, kde dieťa akože povedalo, že môžete vojsť. Uh-huh. Sme prišli, ale prišla taká situácia, kde to dieťa sme si ani nevšimli. Teoreticky sme si ho nevšimli. Stále sme niečo iné riešili a ako sme odišli z izby, tak len sme počuli smiech z druhej strany. Mm-hmm. Čiže to fungovalo. Veľakrát sa stáva, že tie deti hrajú akože formu, že sme trápni, otrasní, ak sa zavrú dvere, teda akože rehot najväčší. A to je práve, že to úžasné, s ktorým pocitom my chceme odchádzať, že to fungovalo a niečo tam bolo. Kedy vám vôbec napadlo v mysli, že idem skúsiť robiť takéhoto zdravotného klauna? Koľko rokov dozadu, prípadne, či je to teraz nedávno? Tak ja som to mal nejakých 5 rokov dozadu a ja sa k tomu dostal vlastne cez môjho kolegu, lebo ja som nejaké 2-3 roky pôsobil vo východoslovenskom týme. Uh-huh. A tam vlastne môj kolega z divadla Alexandra Duchnoviča, kde som pôsobil, tak on to začal robiť. No tak pomaličky som začal zisťovať, že čo to je, ako a vedel som, že by som chcel ešte niečo popri divadle robiť, čo by ma tak nejako naplnilo a tak som sa dostal k tomu a som spokojný s tým. Dokáže aj bežný človek urobiť zo seba zdravotného klauna? Lebo vy ste síce herci, väčšina z vás, dokonca aj Juraj Hrčka, takisto náš herec z nemocnice, je zdravotný klaun, avšak nie všetci vo vašom týme sú vyštudovaní. Nie je podmienka byť hercom a veľakrát sa stáva, že ani herec, keď je výborný, nemôže byť zdravotný klaun. Treba si vedieť zo seba aj urobiť srandu a také tie vlastnosti, ktoré neznamená, že keď ste výborný herec, môžete byť aj dobrý klaun. Ale stáva sa to, že keď už sú klauni, tak nám to klaunský ten humor a všetko, čo vieme potom zužitkovať aj na javisku. Že to klaunské pomáha potom aj vlastne tomu herectvu. Ale aj v reálnom živote zase. A určite, dokážete áno. To preniesť, hej? Veľakrát sa stane, že sa vie tak ako keby uvoľniť tá situácia na úradoch, keď niečo vybavujete a dokážete ísť trošku tak pod a urobiť si z toho srandu, tak... Aj pri policajtoch, to je akože všade. Čiže nahodíte červený nos a idete, hej? Či máte to len tako pomyselné, že sa dáte do tej polovce? Ako pomyselné asi skôr. To by zase na mňa pozeral, aby som fúkal asi trikrát. A nie len v rámci alkoholu možno. A kde vlastne vy vidíte seba o nejakých 5-10 rokov? Dokážete toto robiť aj dlhodobejšie? Dá sa to? Sú tam niektorí ľudia, čo sú od začiatku až do posiaľ? Mm. Máme klaunov, ktorí vlastne sú tu od začiatku. Bolo ich štyria boli na začiatku, no, piati. Štyria, s Gary Edwardsom, ktorý vlastne priniesol celý tento klauning na Slovensko. On je zakladateľ. On je zakladateľ ako keby našej slovenskej organizácii časti. A sú to klauni, ktorí doteraz naozaj že fungujú a sú tu, budú tu tých 20 rokov už vlastne na budúci rok. No.
Čo to pre vás znamená vôbec robiť zdravotného klauna? Keď poviete niekomu, že robím zdravotného klauna, tak nepozerajú na vás čudne, že čo to je? Alebo už je to povedomie veľmi rozšírené? Ja už by som povedal, že je rozšírené, lebo keď to niekde spomeniem, tak zrazu, že... Všetci vedia, hej? Áno. Uh-huh. Že to je brutál, že ja by som to napríklad nevedel robiť a takéto veci. Alebo že stretávam sa s tým, že my vám prispievame už dlhé roky a sme nevedeli, že napríklad vy to robíte. To som ja prekvapený, že prispievate, že to viete, lebo niektorí už, dajme tomu 15 rokov, ja som tam v tom združení už asi 4. 5. rok a ľudia, čo sa ich pýtam, tak oni to už poznajú, dajme tomu 15 rokov, čo je super. Už sme sa, myslím si, že za tých 20 rokov dostali do nejakého povedomia. Držíme si taký ten svoj štandard, ktorý ide stále vyššie a vyššie a tí ľudia naozaj vidia aj našu prácu, pretože veľakrát, ako povedal Laci, nás stretnú aj v tej nemocnici a povedia, my na vás naozaj prispievame a že ďakujeme, že sme to aj teraz videli, že funguje to. No. Poznávajú vás ľudia aj na ulici, najmä teda rodičia tých chorých detičiek napríklad, že idete niečo nakúpiť, že vy ste šťastná. No, ja sa priznám, že my ženy to máme trošku ťažšie. Ste pomaľovaní? Nie, my nie sme nejako namaľovaní ani nič. Máme vlastne iba nos a kostým, ktorý je akože typický pre toho klauna. Každý má nejakú charakteristiku. Ale máme teda to, že títo naši kolegovia ako muži sa viacej tak nejako dostávajú do povedomia, hlavne sestričiek a všetkého. Ah, okay. Čiže my už keď potom ideme prezlečení a niekoho pozdravím, tak veľakrát tie sestričky na mňa pozerajú, že kto som. Aha. Ale keď idú títo naši kolegovia, tak už sú vychychotané a všetko v pohode, že tí muži sú takí ako keby zapamätateľnejší. Ale v osobnom živote sa páry netvoria, hej, medzi sestričkami, či nemáte takú vedomosť? Že by sa tam medzi sestričkou nemáme klaunské páry, ktoré sa vlastne dokonca zoznamili aj na medzinárodných stretnutiach, ktoré sa robia. Vlastne, že tých 11 krajín sa stretne a spolupracuje sa a zase tvorí niečo. A máme takto kolegyňu Editu Boršovu, ktorá si našla vlastne Chorvata, ktorý prešiel do našeho týmu. Potom máme ešte kolegov. Ivo si našiel našu Ašku z Poľska. A už sú vlastne manželia, takže ono to tak ako... Jarka si našla z Čiech. A Jarka, tá nám zase odišla do Čiech. S Čechom, klaunom, tam aj zostala teraz. A klaunuje takže... tam? Klaunuje tam, no, odišla nám. To je také, no. Takže hľadáte teda ďalších. Keby náhodou niekoho zaujal tento rozhovor, hovorí si, že možno keď bude ďalšie výberové konanie, skúsim sa prihlásiť. Čo ich čaká, už sme si teda povedali. Mm-hmm. Možno nejaké rady pre nich. Dá sa? Áno, byť prirodzený a užiť si to hlavne. Lebo celé to je... Ja keď som bol na tom workshope, ale asi aj vy, keď ste boli, tak ja som odchádzal z neho vysmiatý taký, že ma bolili kútiky. Mm-hmm. A vôbec som to nebral ako nejaké výberové kolo, ale som si celý ten deň veľmi užil. Nedá sa na to nejako pripraviť, treba tam iba byť a prirodzený. Nejaké zázraky sa vám stali reálne po tej vašej, alebo pri tej vašej práci, keď ste si povedali, že wow, že napríklad niektoré dieťa sa vyzdravilo aj vďaka tomu smiechu možno, lebo veľa je to aj o psychike, si myslím. Ono je totiž to dokázané, že aj bola na to nejaká štúdia robená, že napríklad, čo chodíme na tie operačné sály, že dieťa, keď nejde so stresom a s pláčom na tú operačnú sálu, nepotrebuje toľko tej anestézie. Čiže vlastne aj títo anestéziologovia sú radi, že sme tam a naozaj tá spolupráca s tým personálom je za tie roky už výborná, že nemusia mu podávať toľko tých liekov a nejako tam zamedikovávať. Medikamentovať? No, tak. A vlastne, že je vidieť aj po tejto stránke, že vlastne takáto pohoda, ktorú tam vieme priniesť, funguje. Naše združenie vydalo aj knihu Na zázraky máme nos. A tam sú aj spomenuté nejaké príbehy našich kolegov vlastne, ktoré sa stali. No a mne sa stali, my sme boli klaunovať spolu na ukrajinských ambulanciách. Máme vlastne projekt,
ktorý, ja by som tak v skratke len povedala, lebo myslím si, že je to dôležité. Chodíme na tie ambulancie, máme pravidelné návštevy v nemocniciach, ako je onkológia, kde sú dlhodobo choré už tie deti, takže tam vlastne nastáva už aj nejaký vzťah, že nás poznajú o mnoho lepšie, ako keď to dieťa je tam iba na týždeň. Potom máme tento nos, operačné sály, ďalej máme cirkus pacientov. To je týždenný program, kde sa pracuje buď na onkológia, alebo aj v ústavoch, napríklad ako Marina v Kováčovej, alebo Smokovci. Fidlikára, čo je také krásne, nežné predstavenie pre deti, ktoré majú fyzické a psychické nejaké ťažkosti. Ďalší projekt, ktorý je veľmi krásny, je geriatria, kde vlastne... Seniorský program. Seniorský program, kde chodíme na geriatrické oddelenia. Nie je to vyslovene také klaunovanie, ako robíme v nemocniciach, ale je to veľmi také nežné, citlivé, skôr na tú pamäť, spomienky, kedy sa aj pomocou hudby snažíme nejako priblížiť k tomu pacientovi a tam vznikajú nádherné príbehy a proste... Čiže napríklad pani alebo pán, ktorí majú Alzheimera, tak ano. Počas vášho klaunovania si dokážu spomenúť na presný recept na koláč z roku 1980, hej? Keď si nespomenú, tak mu pomôžeme a spolu nejako ten recept nájdeme. Kedy najbližšie idete klaunovať? Ja to mám dnes. Dokonca. Áno, áno. Akýka? Ja tuším, budúci týždeň tam mám ešte nejaké návštevy. Tak vám prajem veľa šťastia vo vašom ďalšom pôsobení. Ďakujem, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Kristýna Šťastná bola dnešným hosťom. Ďakujem za pozvanie. Laco Ladomiriak, obaja inak herci z televízie, ktorých môžete poznať aj z nemocnice. My ďakujeme za priazeň, no a zase niekedy opäť na budúce. Moje meno bolo Nikol Richterová. Pekný deň.